Ahojte, v tomto videu chcem krátko porovnať telové suflé anglické raňajky a telové suflé s názvom citrusová bomba. Skôr než prejdem k samotnému porovnávaniu, chcem pozdvihnúť fakt, že ide o slovenského výrobcu prírodnej kozmetiky, čo v mojom prípade je veľké plus, lebo veľmi rada skúšam niečo domáce, nezahraničné. Prejdem najprv k anglickým raňajkám. V tomto telovom sufle cítim príjemný jazmín, ktorý má, ako vieme, upokojujúce účinky a jeho vôňa dokáže zmierniť stres, takže uvoľňuje telo aj myseľ. Ďalej zacítite určite čierny čaj, ten je zas plný antioxidantov a obsahuje aj trošku kofeínu, takže sa hodí v prípade problémov so striami alebo s akné. Navyše spomaluje starnutie, čo je veľké plus. Po dlhšom používaní spoznáte aj bergamot, a zda netreba pripomínať jeho protizápalové účinky, vhodné pri problémoch s výrážkami alebo podráždení. Suflé anglické raňajky môžete nanášať na pokožku podľa vlastnej potreby, kedykoľvek na osvieženie. Ja ho používam ako náhradu za telové mlieko, len tak na zvláčnenie pokožky. Jeho účinky si neviem vynachváliť, lebo pokožka zostáva krásne hebká. Telové suflé citrusová bomba. Toto telové suflé má naozaj výstižný názov, pretože je plné citróna a pôsobí ako osviežujúca bomba pre všetky zmysly. Citrusovú bombu milujem ja osobne hlavne na jar a v lete, kedy potrebujem pokožku poriadne prevoňať sviežosťou a zároveň ju zjemniť bez nejakého zbytočného zaťaženia. Pri ovoňaní cítim samozrejme hlavne citrón, po chvíľke sa ukáže aj jemný závan bambuckého masla. Aj napriek tomu, že toto suflé neobsahuje med, ja po dlhšom čase trošinku cítim aj ten. Tieto telové suflé sú balené v nápaditej retro sklenenej nádobke, ako môžete vidieť, ktorá je veľmi dobre utesnená, vďaka čomu si zachováva svoje vlastnosti aj vôňu toto suflé po celý čas. Balenie má objem 125 ml. V nádobke vyzerá suflé na prvý pohľad ako našľahaná pena. Naberá sa na prsty ľahučko, ako krém. Na brúškach prstov sa hneď roztápa na olejček. Jednoducho sa rozotiera, za pár sekúnd máte ošetrenú celú pokožku. Chvíľku cítiť vôňu telového sufle, ktorá nie je vôbec vtieravá, ale zostáva decentná. Rovnako je to aj pri telovom sufle citrusová bomba, ktoré taktiež vyzerá ako našľahaná pena. Úplne ľahučko sa rozotiera. Nádobka vám určite vydrží veľmi dlho, pretože sa konzistencia mení na olejček, čo znamená, že sa nebudú nanášať veľké množstva. Oba sufle používam ako náhradu za telové mlieka a som s nimi spokojná. Ako som už spomenula, tú žlčiu citrusovú bombu používam hlavne v teplom období. Tú svetlejšiu, teda anglické raňajky, som si zamilovala v zime kvôli relaxačnej vôni jazmínu. Ďakujem za sledovanie tohto videa a teším sa na ďalšiu recenziu.